Zdravím a vítam vás pri ďalšom podcaste z mojej tvorby. Než som si začal pripravovať podklady na tento podcast, netušil som, ohľadom čoho vlastne presne bude. Bola to myšlienka, ktorú som si musel hodiť na papier. Situácia, kedy na to bola chuť. Ak by som si to nezapísal, strátil by som totiž celý tok myšlienok a už by to nebolo také. Od srdca. Nebolo to tak dávno, keď som si začal písať tieto podklady. Približne mesiac dozadu, okolo 17. novembra. V daný moment veľa politiky na sociálnych sieťach. Bolo to veľmi úrodné obdobie. V tom momente čerstvá situácia priamo z Facebooku. Áno, presne z toho, okrem iného, nekonečného zdroja hejtu a nenávisti od totálne skrachovaných či psychicky nevyrovnaných ľudí. Inokedy by som to asi až tak nenazval. A tento konkrétny prípad to tak jednoducho sformuloval. Ľudia sa krásne ukázali, oni to tak krásne zdeformovali. Rozmýšľal som, do akej témy by som to vlastne mal zaradiť. Do témy o hlúposti ľudí? O tom, ako sa z inteligentných tvorov vládnúcich zemegulí stalo niečo nepopísateľne ignorantské? Alebo do vyplakávania ohľadom sociálnych sietí? O tom, ako sa ľudia schovávajú za anonymitu monitora či displeju smartfónu a že na profile bez fotky sa z nich stáva Herkules či John Wick? Či o polemizovaní ohľadom rozdielu medzi slobodou a anarchiou? Ono si totiž viditeľne veľmi veľa pomílených ľudí zamieňa tieto dva pojmy, ako v reále, tak aj virtuálne. Nakoniec ale z toho vzniklo toto samostatné čudo, ktorého názov som pri príprave stále nevedel. Nakoniec som tam hodil zlo v nás, ale prečo? Stala sa mi totiž nasledovná halus, z ktorej som ešte teraz, po takom čase, nepochopení a úžase. Ako súkromná osoba som napísal politický status na Facebooku. Nie hocikam, nenapísal som ho do žiadnej načatej diskusie, ani do skupiny, kde sa nachádza kopec obdobných kontroverzných diskusí, účelovo vyvolávajúce rozruch. Napísal som ho len na svoju nástenku, na svoj profil. Vypustil som, čo som chcel dať von, len pre svojich priateľov a známych, aby vedeli, čo si na danú tému myslím. Áno, dal som ho verejne, ale nečakal som, že z toho bude takýto virál. Čo sa nestalo? Zo začiatku skoro nič, zo pár lajkov, 2 komentáre od kamarátov a známych. Štvrtý však prišiel od pre mňa neznámej osoby. Nejaká pani Vierka, podľa profilovej fotky typujem dôchodkyňa. Nepoznám ju, nemáme ani spoločných priateľov. Predpokladám, že nejakým internetovým zázrakom a facebookovým algoritmom sa k príspevku dostala. Možno preto, že som spomenul niečo je blízke, prípadne posvetné, čo ja viem. Avšak nebol tam žiadny hashtag či označenie. Len prostým slovom v texte. A Facebook ma aj predhodil ako zranenú laň hladnému levovi na spôsob tu máš, žer, pochutnaj si na ňom. Určite to poznáte. Pani začala obhajovať mnou kritizované veci, situáciu a hlavne môj názor. Môj názor na to, že je toho už naozaj dosť. Táto časť je bohužiaľ viac politická, ako by som chcel. Hlavne tu teraz ale ide o ľudí, čo reagovali a ako reagovali. Však počúvajte, možno budete prekvapení, ale určite ste to videli už 100-krát. Pani sa viditeľne urazila. V statuse som spomenul, že seniori sa nechávajú ľahko politicky uplatiť. Kvetinkami, gulášom, akciami s dovozom zadarmo. Klasika, lákajú ich ako deti na sladkosti. A neskôr sa v komentároch ukázalo, že v prípade, na ktorý som ja reagoval, hrala svoju rolu aj účelová politická lož. Inak povedané, vraj ich niektorých aj tak trochu tak povedec odrbali. Robia to síce aj iní politici, no v danej spojitosti to asi bolo niečo na citlivú strunu pre pani Vierku. Po jej zbytočnom komentári sa to ale začalo. Každý nový komentár, takmer vždy od cudzieho človeka, otváral brány algoritmu pekla. Nenávistného a plného urážania. Stále viac sa objavovali užívateľa Facebooku, ktorým vadilo, že som sa ja vyjadril. Alebo takí, ktorí reagovali na súhlasné názory iných. A niektoré boli dokonca aj mimo témy, ale hlavne, že niekto musel niečo napísať. Začalo to vyjadreniami na spôsob, ako som platený troll, blb a debil, ktorý nevie, čo píše. Prípadne, že sa mám starať o seba a nechať ostatným vlastný názor, nakoľko si ani nevážim starších ľudí. A ja sedím a rozmýšľam, čo to do prdele čítam. Pokračujem ďalej a vidím progresívec, kokot. Dokonca som sa dozvedel, že podporuje migráciu z východných krajín na Slovensko, pričom ani netuším, ako sa takýto názor dal pripojiť k tomu, čo som napísal v pôvodnom komentári. Dokonca ani nemôžem vymenovať všetko, pretože by som vás tu unudil k smrti, koľko toho tam bolo. Jednoducho som dostal kapky zo všetkých strán,
Dostával som do úst vyjadrenia, ktoré som nikdy nepovedal a nikdy ani nikde neboli spomenuté a jednoducho sa na mňa zvalila hora nenávisti. Ale prečo? Pretože som sa slušne vyjadril a vyjadril som svoj názor na stav našej krajiny a slovo slušne pritom zvýrazňujem, pretože som nikoho priamo neurážal a nepoužil som žiadne nenávisné ani urážajúce pojmy. Pekne som proste len poprosil. Poprosil som o zamyslenie sa a o to, aby sa starší a mladší ľudia spolu viacej rozprávali. A vyjadril som sa verejne, neskrýval som sa za nič, ani za anonymný príspevok, ako to veľmi veľa ľudí rado robí. Ale viditeľne mať svoj názor je hriech. A dokonca, tuším aj ťažký hriech. Dokonca aj pre tých, ktorí sami v komentároch písali, ako každý má mať svoj názor a prečo tlačím ja ten svoj iným. Iným? Však ja som len vyjadril svoj názor a vyjadrenie sa predsa nie je pretlačanie názoru. A dokonca oni pritom prišli tlačiť ten ich názor proti mne. Takže nechápem. Čomu sa ma celkovo nepochopil, je to hnusné správanie sa ľudí. Cudzích ľudí voči inému cudziemu človeku, čiže mne. Nenávisť priam sršala. A prečo? Pretože mám iný názor ako oni? Vysvetlite mi, ako si dovolí dospelý, inteligentný človek bez akýchkoľvek zábran nadávať neslušnými nadávkami inému dospelému človeku? Človeku, ktorého nepozná? A nie diplomaticky, ale ako chrapoň v krčme po 10 poldecákoch. Takému človeku, ktorý nepovedal nič urážlivé. Jednoducho bol napísaný môj postoj, ktorý sa toho človeka vôbec netýkal. Maximálne s ním nemusel súhlasiť. Normálne som mal pocit, ako by sa tam niekde zjavilo číre zlo a priťahovalo všetkých, čo mu nevedia odolať. Tma, nasiaknutá niečím tajomne hnusným, vyvolávajúca v ľuďoch pocit, že musia. Pamätáte si na film Pána prsteňov? Ako keď sa Sauronova pozornosť otočila na Froda vždy, keď nasadil prsteň moci. Snáď ste ten film všetci videli a viete, o čom hovorím. Čo v komentujúcich vyvoláva takáto aktivita? Napísaním komentáru vyjadra svoj názor, ale nevidím dôvod hneď ísť do agresívneho útoku. Toľko nadávok. Vyvoláva to v nich pocit nadradenosti? Zadosťučinenia? Že mi ukázali? Alebo sa vám potrebujú vykričať, lebo sa v realite nemajú s kým ani porozprávať? Prípadne sú to len ľudia s tak nudným životom, že ich jediné uspokojenie tkvie v sociálnych sieťach? Ak môžem, odporúčam takýmto ľuďom radšej viacej masturbovať. Je to príjemnejšie a stres sa vyplaví z tela oveľa ľahšie ako písaním nenávistných komentárov cudzím ľuďom. Tak ale, poďme si skúsiť predstaviť takého človeka. Toto je taká nejaká moja predstava. Na Facebooku 2500 priateľov. Realita 0. Maximálne svojho mamu by mohol považovať za jedného, pretože určite u nej ešte býva. Nudná práca, kde ho šéf likviduje a on ako posledná šlapka všetko trpí so sklopenou hlavou a sklopenými ušami. Ide do obchodu a zlakne sa aj škaredého pohľadu od robotníka v montérkach, ktorý mu skrížil cestu. Veľmi dobre vieme, že na ulici by takéto individuá nemali odvahu čokoľvek povedať. Nie to ešte urážať. Ale príde domov, sadne si za komp či nahajzel s mobilom v ruke a ide. Čo komentár, to hejt. Čo reakcia, to urážlivá. Za displejom sa cíti neporaziteľný. A čím bude arogantnejší a neslušnejší, tým viac sa cíti ako král. Doslova, klávesnica ako meč, mobil ako štít a ide sa bojovať. Vidím to ale všade, nielen na mojom príspevku. Ktorákoľvek skupina, či už dianie v akomkoľvek meste, chovateľské skupiny, handmade či inzercia, akýkoľvek príspevok, ktokoľvek ho napíše. Je to tam samý veľký hrdina a bojovník proti všetkému, ktorí všetci vychodili všetky vysoké školy a všetko vedia. Ale len online. Namiesto toho, aby sa ľudia dali do rozumného dialógu, namiesto toho, aby vecne diskutovali, namiesto toho všetkého sa okamžite urážajú, verejne si nadávajú, obviňujú a osočujú. Vonku by ti ani nepozrel do očí taký človek. A bohužiaľ, väčšinou tí najaktívnejší a najagresívnejší ani nemajú pravdu. Ale poďme späť k príspevku. Najlepšie na tom celém je, že komentáre a lajky stále pribúdali niekoľko dní. Po 12 hodinách to malo viac ako 180 lajkov aj komentárov a po necelých 2 dňoch 2000 lajkov a 1000 a viac komentárov a po týždni to bolo už ustálené na 2400 a 1500. Mať takéto dosahy v rámci príspevkov na firemnom profile, to by bol ukážkový marketing a to by som naozaj chcel. Bohužiaľ, ale politika sa do podnikania neťahá aj napriek potenciálu. A ak to náhodou niektorý podnikateľ robí, odporúčam to nerobiť.
Dávnejšie som narazil na jeden zaujímavý jav, ktorý sa mi bohužiaľ na toto správanie sa ľudí veľmi hodí. Volá sa Dunningov-Krugerov efekt. Ak náhodou neviete, čo to je, rád vám ho trochu priblížim. Ja to ale vysvetlím jednoduchšie, ako nájdete na Wikipédii. Ako sa povie, ja to mám rád tak posedlácky. A teda, tento jav hovorí o tom, že keď si hlupák, nevieš o tom, že si hlupák. Tým pádom si myslíš, že si múdry. Že tvoje názory sú tie najsprávnejšie, pretože nemáš dosť inteligencie na to, aby si skritizoval sám seba a aby si rozmýšľal, či je tvoja pravda naozajstnou pravdou. Inak povedané, nemáš žiadnu sebareflexiu. Naopak, čím je človek múdrejší a čím viac toho vie, tým viac o sebe pochybuje. Pochybuje, či je jeho rozhodnutie správne, či je jeho pravda naozaj pravdivá a či to náhodou nie je nejako inak. Na internete nájdete odbornejší výklad tohto javu a samozrejme menej urážlivý, ale mne to takto stačí a ja som osobne presvedčený, že takto by to mohlo pochopiť aj zo pár tých hlupákov, ak si tento diel náhodou vypočujú. A že by sa im to hodilo, aby si také niečo uvedomili. To uznáte aj vy. Napriek snahe humanitne nastaveným občanom našej zemegule si myslím, že vo veľa prípadoch bohužiaľ ostane platiť staré známe raz hlupák, navždy hlupák. Často tak vidíme ľudí postihnutých hlúposťou hlasno kričať svoje pravdy. A na to im stačil hoci len jeden bulvárny nadpis. Ale pri jednoduchej otázke, prečo to tak je, tam už nedokážu zmysluplne odpovedať. Niekedy nedokážu odpovedať vôbec. To sú tí, ktorých nepresvedčíte, lebo im chýba veľké množstvo faktov a mozog, ktorý by to spracoval. Vy začnete slušný dialog, taktne a logicky vysvetľovať, prečo sa mýlia. A namiesto normálnej reakcie hneď po tebe vyletia a idú ešte ostrejšie. A nenadarmo sa hovorí múdrejší ústupy. S takým človekom sa málo kto púšťa do rozpravy, pretože je to už vopred prehratý boj. No a potom sú celé sociálne siete plné tzv. Kriku a je tam toho žalostne málo od tých múdrejších, pretože stále ustupujú. A takto vzniká optický dojem, že to nakoniec musí byť pravda. Však to kričí toľko hlupákov a nikto im neoponuje. Poznáte niekoho takého? Kráľa za klávesnicou, ktorý je najsilnejším s písmenkami, ale vonko by sa neozval, ani keby ste ho nakopali do prdele? Ach, keď si tak spätne človek zaspomína, a ja patrím k tým, ktorí sa občas ozvali. Koľkokrát som tak alebo podobne reagoval aj ja sám. Ale človek sa vyvíja, učí a múdrie. Aspoň tak by to malo byť. Mňa v minulosti takí ľudia vytáčali do nepríčetnosti. Teraz ich beriem väčšinou skôr ako terč mojej zábavy. Zábavy a odreagovania sa. Pretože napriek tomu, že diskusia s takými ľuďmi je vopred stratená, ja si ju veľakrát užívam. A tajne dúfam, že pri čítaní toho všetkého, čo si popíšeme, sa nájde aspoň jeden človek, ktorý sa nad tým zamyslí. A možno aj zmení svoj pohľad alebo svoj názor. A ak sa náhodou pýtate, kam sa v rámci Dunning-Krugerovho efektu radím ja, určite som v polke tých múdrejších. Celý život totiž pochybujem o svojich rozhodnutiach a rozmýšľam, či je to tak správne, či som sa nikde nepomýlil. Dokonca veľakrát závidím tým jednoduchším, aké ľahké to majú. Rozhodnúť sa len tak z fleku bez myhnutia oka. Takže všetko mne osobne mi naznačuje, že patrím skôr tým trochu múdrejším ako tým hlúpym. Ale tak, svoj názor na mňa si vytvorte vy sami. No, a ak radi počúvate moje tzv. Keci a chcete podporiť moju tvorbu, nájdete v popise link na Hero Hero a ostatné linky na sociálne siete, pričom na Hero Hero nájdete aj bonusový materiál, špeciálne epizódy a miesto, kde sa môžete do mňa obúvať. Odpoviem, odpíšem a keď toho bude dosť, kľudne spracujeme na podcast ako vždy. Takže majte sa, držím palce. Čaute.